Dobrý. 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 Kterého to bylo? 13. A který? 11, 12, to je má. Stavili jsme se, vadili akorát dva. A máli ještě zapnuté světlo v autě, či iba parkovačky boli? Parkovačky jsme měli. No já to ukážem. Jsme se to zavolali, ale jsme se prehodili. A ty si viděl prvý. Někde tuto to bylo, jak je, jak visí tato house. No, no, no. Strom. No. Ten strom, tak tam bol najprv. A jak to vyzeralo? Jak to si robil vtedy? Mm-hmm. Že si kúkal tam už, či to sa objavilo? Pozeral, zrazu som zistil, že na niečo keby pozerá, tak som na to spozornil a potom to bolo v priebehu 3 sekúnd, takže najprv to bolo presvitné a potom takto prebehlo za túto budu. Za tú budu? Tuto, za túto budu. Nejak túto to bolo, ale takto to prebehlo sem. Aha. Nie? Tak to bolo. Ja som to videla už len odtiaľ to prebehnú tam. Jak to vyzeralo? No, ja som to videla také tmavo-dymové. Potom sa to zmotnilo, ako keby. Ale ono to nešlo ani po zemi, ono to tak prebehlo, jak keby. To bolo a také... farba? No, tmavo-dymové, čierno-dymové. Čierno-dymové. A to bolo v noci vidieť? Toto bolo, bolo, lebo svietil mesiac, ja som mala ešte parkovačky, ale sa to odrážalo, to bolo svetlo od tej vody. Keď tá voda a mesiac svieti, to je strašné svetlo, čiže parkovačky som mala zapnutú, takže to bolo vidieť. Uh-huh. No akože zviera, ani človek to nebol, to som jasne videla. My sme spozornili preto, my sme sa vadili, sme sa vámte proste. A počala sa trikrát taký, jak nejaké zviera škriekalo proste v lese a trikrát zaškriekalo. A ja som teda, že to čo je? A on si akurát zapaloval, jak si zapaloval, sa takto pozrel. Ja som sa na neho pozerala, lebo som... A on zrazu, že pozeral, opäť zostal v pomikove, tak ja som sa pozrela a už som to jasne videla len prebehnúť. Mm-hmm. A on povedal, že to čo bolo. A zase to trikrát zaškrikal, ja som nevidela teraz, čo myslí. Či videl, že to prebehnúť, a ja hovorím, čo ty myslíš, čo? Či som videla. A on, že však to prebehnúť, že to bolo, čo prebehlo, ja že no to som videla. Mm-hmm. A to myslíte, že toto zaškrikalo? No, nie, to bolo, to nie, to bolo hen tam v lese, to bolo hore, to bolo hore. A tak neviem, tak ste mali pocit, že to nie na vás pozerá, že to to len tak no, vás ja tak som mal pocit, že to na mňa pozerá. Stále, on hovorí, že to stálo a pozeralo to na nás. To ty si to pozrel, keď to na začiatku stálo, áno? Ako? Že ty si to pozrel prvý raz, keď to stálo. Keď to stálo. A to potom za tú budu vbehlo i čo potom? No nič, my sme naštartovali, že sme preč, čo sa mala vyliezť auta, aby sa mi obísť každý strany. Však to by bolo fakt akože, to určite nie. Či sme preč, ne? A to bolo také postavy malé, veľké? Veľké. Veľké. Na tú diaľku to mohlo mať tých 180-90. No, tak na tú diaľku áno. A takú postavu malo, takú neviem, skrbenú, či takú ľudskú, či ako tu bol len oblak? Normálnu ľudskú, jaké. Ano? Silueta, ne? Silueta, no, taká, silueta taká. Pocítili ste nejakú zmenu chladu alebo niečoho také? Nič také tam nebolo? A potom, nesnívalo sa vám to? Ešte potom, niečo také? Zase nie, ale niekto z rodiny neodišiel v tej blízkej dobe, alebo priatelia s nami, niečo také. Nie, ale viem, že na tomto mieste presne sa pred 3 rokmi to bol môj bývalý riaditeľ školy. Presne na tomto mieste. No, to už asi koľko ľudí. To je len taká zaujímavé, že keď vás to zaujíma, takže... Ono, treba akože si myslím skôr, že keď sa niečo takéto zmotní na nejakom mieste, vždy to má spojitosť s niečím, takže vždy je dobre zistiť históriu. Ale viem, že presne tu, tuto to bolo. Toho miesta. Vlastne, čo sa tam odohralo, čo tam bolo. Takže to je dosť také podstatné, by som povedala. Neboli ste potom večer už tuto v tom okolí? Nie. V noci? Večer nie, ale cez deň chodíme sa niekedy. Cez deň áno, to nie je problém. Cez deň chodíme. Počkaj, kde to on stal? Pri tom strome? Pri tom strome. Asi tak, no. Auto, kde ste mali? Tu? Tu. No. Tu. A môžeš tam ísť, neviem, prejsť tú cestu, jak to prešlo? Jak to prebehlo? A on bol priesvitný najprv, že priesvitný. A keď si to videl, on sa zhmotnil v tom mieste, či jak ubehol? V tom mieste sa zhmotnil zrazu, ale zrazu odbehol preč. Aha. Tak šikmo prebehol, tá je to.
I za tú budu sa schoval? Takto, za tú budu. Tu bol vlastne konec. Aha, to tak, akože sa vo vzduchu tak letelo? Hej. A tu jaký cintorín není zatopený? To už neviem, či cintorín. Ale možno to je. Ale podľa toho, koľko sa tu ľudí utopilo, tak môže to byť aj to. A kde to on stál? Tuto? Tak som stál, no. Aha. Nie, tak. To bolo tak skreslené, byť pri tom strane. No ale to tam potom rýchlo prebehol, ne? Áno, však to bol v prebehu pár sekúnd. No človek tak rýchlo neprebehne. Ty ale človeka poznáš, ako bolo svetlo, ti hovorím, že mesiac úplne svietil, no ešte nebol spln a od vody sa odrážalo svetlo. A ešte som mala parkovačky, sa potom však bolo normálne vidieť. Nejaký zápach alebo niečo také nebolo cítiť? To nie, my sme sedeli v aute. Sedeli sme v aute, tak možno aj bolo. My sme mali teplo zabúrené. V lete to zase môže byť pekné. V lete je to pekné. Veľmi veľa pravdy je na takých veciach, na tých bajkách a povestiach a mýtoch. Ono sa každý jeden zachová, síce trošku v inom prevedený, ako bol pôvodne, ale je to tak. A také nejaké histórie o takých černých psoch veľkých, alebo neviem, takých iných takých bytostiach? To neviem. Ne? My to nesledujeme. My to nesledujeme, my práve že... My sme strašní ateisti a my na také veci sme nikdy, akože takto sme nikdy nevreli, len čo sa nám toto stalo, tak nám to prišlo také, že... No, že teda, že čo? Čudné. Preto, lebo my sme akože nikdy nič také nevideli a ani nič také sme neverili. Že by také niečo existovalo. Akože my sme boli zásadne proti tomu, že... Ja takisto do určitého dobu, asi vo vašom veku som bola tiež, keď som mala vlastne prvé pozorovanie takéhoto ducha. A vlastne odtedy sa s tým zaoberám, takže... A tiež som bola dovtedy zásadný ateista, neveriaci človek a... Čiže povedz, že tebe ešte stalo napríklad, ja neviem. No a však čo? Bolo také čudné. To bolo v 89. roku. Nepovieme ani kto to bol, ani čo to bol, stačí príbeh. Však ja som to aj hovorila. Ja to poviem, ona proste... My zase zaručujeme svetlo. Ona sa zobudí. Keď niekto nechce, tak jednoducho my nepoužijeme meno, nič. 8 minút to bolo. No proste, že ona sa zobudila na to, že ju niekto drží takto za hlavu. A ona sa otočila a myslela si, že to je jej tatko, lebo to bolo ešte v starom dome. A hovorí, že to si ty tatino a nič teda nepočula. Lebo on niekedy tak v noci behal po dome, to on zvykol, že si poznali. A ona, jak sa otočila vtedy na tú druhú stranu, že na neho kričala, nikde, ona mala takto zrkadlo. A jak sa pretáčala na druhú stranu, ona zbadala v zrkadle, že niekto stojí za tú, že niekto stojí pri nej. Hej. Stojí pri nej. Tak ona sa strhla na druhú stranu postele, porad vyskočila a kúkala, že na ňo, že čo to je. A že normálne je stál v izbe. Ona sa začala s tým paplonom po ňom oháňať, lebo už to bolo neuveriteľné. Ona keď sa otočila na druhú stranu, on bol takto chrbtom. Hej. A on sa potom otočil. A on ju ovládal telepaticky. No, že on aby ešte... bola ticho. Jej povedal, ako telepaticky. No, a takže takto začal robiť. A že ešte jej povedal, že no som zvedavý, čo teraz urobíš. A že takto ona robil. Ona si sadla a ona že ale 10 minút sedela, že ježiš, že to není to, možné, to že dlho. Si pretierala oči, že to není možné. A že tak už nevedela, čo má robiť, tak si ho začala že prezerať od hlavy po pety. No, že to bol taký... Bledom bol celý, šedom, bledom. Šedom, šedom, že no. Bol od, no taký, že blondiak, že všedom. Krásnu že, postavu no, mal, že... A potom, že proste sa otočil. A išiel teda smerom do obývačky, lebo ona mala izbu z obývačky. Ne, on najprv zmizol. On najprv zmizol. Takže zmizol, ale že počula a taký jak šelest. Kroky a šelest. Také bola čo. A poznala, kto to bol? No, ale že druhýkrát sa je zase, že za chvíľu sa jej stalo to. Že ho videla prejsť. Že ona ležela v tej izbe, v obývačke boli všetci, bolo svetlo. Teda oni tam svietili večer a bolo svetlo a ona počula takú keby hudbu. A otvorené dvere boli teda do tej obývačky, keby hudbu, že ho to videla prejsť z toho svetla do svojej izby, ale že zase zmizol. Však ona dlho spávala, že po svetle. Po svetle, ale... Ale že keď sa jej toto stalo už druhý krát, že ho videla, že z tej obývačky, kde všetci boli, že prišiel, a ona ho počula ešte aj tú hudbu a jeho videla, ak prišiel do jej izby, ale zase zmizol, že tak povedala si, že to už môže spať aj po tme, keď chodí po svetle. Ale ináč, ona keď ho zvadala prvýkrát, tak to ako...
Bo ona si myslela, že to takto si držala, že srdce, ona si myslela, že konec. Ani nespala, ale ona bola potom hore. Bola ona... hore si išla zapáliť a... Ona nevie, kto to bol. No, a vyzerala ako... Zenšan, voláky, ako po vzmysli. Ale vyzerala ako človek? Či to je... No, ale bol vysoký, no, vyše 190. No, a s ňou rozprával. Že taký hranatý bola, že mal krásnu postavu, že si ho prezerala, že ako postavu mal nádhernú. Okay. Že na tejto zemi ako takej postavy asi, čo ja viem. Že čo som mala robiť, že nemohla nič, lebo cez ale že on ju ovládal, že lebo ona začala kričať a vtedy som sa zobudila ja aj moja mama a my sme potom ako boli ticho, lebo on jej potom prikázal, že aby bola ticho. A kde to bolo? Lebo že bude zle. Tam bolo ešte na Bukovej, no. Ale ona nechce, ako sa. A mala ešte nejaké zažitky také? Ne, len toto, odtedy ne. A to sa aj stalo, však to bolo v 89. To bolo v tom čase, čo to bolo plné hlásenia, tuším, nad Vrbovým, Jaslovské Bohnice, videli úplne. To bol taký vtedy, že dotedy sa nehlásilo, niečo, kde sa to nahlásiť, tak všetci to ohlásili. Vtedy bolo také, vtedy bolo niečo, aj v novinách, to si pamätám, ja som to potom našiel. Ešte som jej to hovorila. To vlastne záviselo od toho, že dovtedy sa o takýchto veciach ani nerozprávalo. A vlastne prišla doba, kde ľudia začínali mať trošku slobodu slova, tak už sa ozývali potom aj, preto bol tam aj taký ten boom, že človek si myslí, že toho bolo viacej. Ono toho bolo aj predtým, aj teraz, aj potom, ja si myslím, zhruba rovnako, len už je sa o tom, kde a s kým porozprávať. Predtým sa nedalo. Predtým sa nedalo, lebo keď také povedal, niečo poviete, každý hneď povie, že fakt, si vymýšľa. Takýmto veciam, že verí, no. Alebo tak, ale akože vieš, že... Aj teta, my sme všetci z ateistickej rodiny a akože takýmto veci, my sme sa nikdy o toto nebavili, lebo to bolo pre nás proste tabu, že toto proste... To ani ja som nikdy neverila takým vecam. A aké si mala ešte zažitky? Čakala taký šeličo, čo sa mi stalo, ale... Sto telo, kde si varila. No, ale to také... A to si mala... Ale to povedz, to môžeš povedať. 19, ne. Bo to niekedy súvisí s sebou, ne? 17, 18 som mala. 17, 18. 17 tuším. No, jak si to sedela v tej fotelke? No, proste sedela som v fotelke, vypla som telko a dlho som sedela. Ešte a videla som proste za sebou také dve postavy, keby sa medzi sebou rozprávali. Ale jak si to videla? V tej vypnutej televízii. Áno? Proste. Normálne za mnou stáli a za mnou je okno. Aha. Jak my máme televízu, my máme fotelku a za mnou je veľké okno. Takže ono to bolo dosť tom televízore. I čo si zrobila? No, práve že ja sa tak na to pozerala, ja sa tak čudne správala, že to sa mi nemôže toto ani zdať. A ja sa tak na to akože reagovala a mi to prišlo, že oni sa jak ten jeden, akože si aký by mu hovoril niečo, sa čudoval, že však ale ona nás vidí, lebo sa začala čudne správať. Aha. A ten druhý tak keby mu hovoril, že však ale to není vôbec, ona nás nemôže vidieť. A tak akože keby sa bavili, ale to trvalo ale 15 minút. Ja som sedela v hotelke 15 minút, dokým nedošla mama. Mama akurát tedy došla a vtedy to prestalo. No mama. A to si tak videla tak detailne, že tvár normálne človeka? Ne, nevidela, ja som videla len obrysy, aha, len proste také obrysy červené, aj sa bavia. Také. No, nevidela. Zajímavé. Že? No. A akože ja, nemala som, vtedy som nemala zlý pocit. Vola čo tu je, vola kto tu je. Vtedy som nemala zlý pocit z toho, vtedy mi to bolo také akože, nemala som negatívny pocit, ale teraz keď sme toto videli, tak som hrať, že to je. To niekedy tak... Ono to je asi tým prostredím a to bolo cez deň. To je zaujímavé, že toto mne zhričenia ste to videli, nie? No, však práve preto, že to je také čo... Ale preto sme vám napísali. Keď už to povieme my, tak už to musí byť pravda, lebo to akože... Není možné. Ale čo, ja sa tak, co som tak zaujímam tými vecami, to často tak je, že úplne ti som vôbec neveria, to majú potom taký šok, také niečo uvidíte, že im to život zmení, nie? Čakaj, to si strašne. Ježiš, nikdy neveril, ale teda zabudila sa na to, že ju chytil za hlavu. No, ona má na to. Strašne, mala slova, poriadný šok. To trvalo, to nebolo pár sekúnd. Mohla byť aj 7-8 minút. A on tam furt. A ona nic si mohla zrobiť, neviem, tam dosť mužko, alebo niečo také. Však ona, jak preskočila na druhú stranu postele, tak potom sa zaháňala s tým paplom predtým. Ale on povedal, že ma prestal, lebo bude zle. A on jej povedal, že prestan, lebo bude zle. Lebo bude. Ale on to povedal... Telepaticky. Telepaticky, myšlienkou. A potom už to jej nezjavil?
No potom si sadla a začala si ho prezerať. Aha. Ako... On takto začal. On takto začal robiť. No, že to som zvedavý, čo urobíš teraz. On tak prešlapoval a usmieval sa. No, že som zvedavý, že čo urobíš. A on prešlapoval. No, a to fakt. A ako bolo obleknuté? Celý bol v šedom. Celý bol v šedom a bol blondiak. Taký hranatý bol. A do očí mu videla úplne normálne tvar? Voláké svetlo bolo okolo neho, to hovorila, že voláčo ho sprevádzalo, nejaké svetlo bolo okolo. A potom, neviete, čo potom malé? On sa potom rozplynul a tie kroky sprevádzal voláký šelest. Počula voláké zvuky, taký šelest počula. A to jaký čas neskôr? Možno mesiac. Bol to krátky čas. I tak od toho, myslím, i z toho? Áno, áno. Možno mesiac. Počula tú hudbu a potom on, že prešiel z obývačky do jej izby. A ona ho videla. Odtedy ho nevidela. A tá hudba to, jaká to bola? Povedala, že to bola taká zlá hudba. To bola nejaká taká hudba, ktorá... Ja sa pýtala si, aká hudba to bola? Taká tá, čo býva vo filmu, taká nekedy taká tá hudba. Taká strašná. A ona hovorí, že to sa nežení prestať, že to oproti tomu, že nie, že to bolo fakt, že... Taká hudba, ktorú v živote nepočula, ale bola to hudba, ktorá na ňu dobre nevplyvala. Taká negatívna. Také negatívne, že to bolo. No. A to je z vaša rodina? To je sestra, no. Sestra. A to sa stalo v 89. V septembri. A neviem, vaši, neviem, detkovia nezaobrali s takými vecami, ako mágiou? Ne, ne. Ale ona to tak robí, akože to bola realita. No, tak ale ona bola hore. A to ona vôbec nebolo tak, že ona spala aj sa prebrala? Len... Ona sa zobudila, áno, že ju drží za hlavu, že ona bola hore, lebo ona si myslela, že to je otec. Je ona taká ateistka? Áno, ona si myslela, že to je otec. A ona pozerala na pravú stranu. Ale ten vysoký bol na ľavej strane, tá bytosť teda. Bola na ľavej strane. Není veriaca ani teraz, no. Sa je toto proste stalo. Ona tak veriaca, ona skôr verí na voľakých mimozemšťanov. Ale ona je taká, ona si to necháva pre seba. Akože, stretla, no. Ona verí na, že existujú aj iné ďalšie dimenzie, rozmery. Určite, a ona si myslí, že tá bytosť bola z nejakého rozmeru. Keby sme tu boli sami, tak... 6., 7., 8., čo si ona, jak si to vysvetľuje teda. A ona ako to interpretuje, ako že to bol mimozemšťan? Či aký duch, či ako na to? No, nejaká bytosť z iného rozmeru. Takže ona podľa toho popisu, akože sa už ona ju pozrela, keď už je smutnená a potom, že sa voláka zmizla. Bytosť to bola, lebo on sa smutnil, áno, on bol hmotný a potom začal sa strácať. A odchádzala, ale počula kroky. A tej kroky sprevádzal voľaký šelest. A potom ten druhý krát, keď sa objavila, to už tež už bola zhmotnená tá bytosť? Potom áno, áno. Však on prešiel, že? On došiel nekeby od obývačky, kde oni všetci sedeli ostatní po svetle. On došiel... Je izby sa keby trochu zhmotnil. Normálne sa zhmotnil a potom zase A to bolo cez deň? To bolo večer, ale v obývačke sa tuším svietilo. Oni sedeli viacerí v tej obývačke, sa tam rozprávali, ona lepila. Vtedy, keď sa to zhodnilo, tak sme sa zobudili, ja aj babka, lebo ona strašne vykrikla. A koľko bolo hodín? Po štvrtej. Áno. No, o tretej, o pol štvrtej. To už potom nespala asi, ne? Ne, nespala. No, vôbec nespala, ona si išla zapáliť a ráno potom nám to rozprávala. Však ona potom už nespala vôbec, však ona bola pri vedomí celý čas, keď sa zobudila. Však sedela a pretierala si oči, že to není možné, to není možné. A on tam furt stál. On tam furt stál.